Srdečne vás vítam na slávnostnej promócii absolventov Fakulty elektrotechniky a informatiky Technickej univerzity v Košiciach pri príležitosti odovzdávania inžinierských diplomov. Dnes po rokoch usilovného štúdia a času stráveného v priestoroch univerzity môžeme povedať, že ste pripravení vstúpiť do sveta odborníkov, do sveta inovátorov. Oslavujeme teda nielen vaše akademické úspechy, ale aj osobný rast a rozvoj. Vaše skúsenosti, priateľstva, zážitky z univerzity sa s vami budú niesť po celý život. O to viac nás teší, že sa môžeme poďakovať aj našim vzácnym hosťom, tým absolventom, ktorí promovali pred 50 rokmi. Vážené dámy a páni, vaša prítomnosť je pre nás pripomienkou histórie a tradícií, na ktorých naša univerzita stojí. Chcem vyjadriť svoju vďaku všetkým profesorom, vedeniu fakulty, prednášajúcim, všetkým zamestnancom, ktorí prispeli k tomu, aby ste tu dnes sedeli. Vzdelanie, ktoré ste získali na vašej fakulte, je pevnou základňou pre vašu budúcnosť. Je to kľúč, ktorý vám otvorí mnoho dverí. Vaša schopnosť prispôsobiť sa a inovovať bude neoceniteľná a verím, že všetko, čo ste sa u nás naučili, budete vedieť využiť na maximum. Nikto z nás, a sme veľmi radi, sa neobáva o to, ako sa uplatníte. Ako budete robiť dobré meno sebe, ako budete robiť dobré meno Technickej univerzite, vašej alma mater, Fakulte elektrotechniky a informatiky, ale aj dobré meno svojim rodičom a celému svetu. A nezabudnite, že byť inžinierom znamená viac, než len ovládnuť svet techniky. Znamená to aj etiku, zodpovednosť a záväzok meniť svet k lepšiemu. V tejto slávnostnej chvíli chcem pripomenúť našim absolventom, aby nikdy nezabúdali, že ich vychovala Technická univerzita v Košiciach.